Stojíme dnes na stavbe nemocnice AGEL Zvolen, nemocnice, ktorá získala príspevok z plánu obnovy a odolnosti vo výške 34,3 milióna eur a ktorú spolufinancuje spoločnosť AGEL vo výške 6 miliónov eur. Všetky práce na tomto projekte pokračujú podľa prísneho a schváleného harmonogramu a v rámci budžetu, ktorý bol schválený v rozpočte plánu obnovy a odolnosti. Naša nemocnica absolvovala viacero kontrol rôznych štátnych inštitúcií, pričom všetky kontroly dopadli bez negatívnych zistení. Spoločnosť AGEL vstúpila do Zvolenskej nemocnice v roku 2011 a od tohto roku až do dnešného dňa tu bolo preinvestovaných viac ako 50 miliónov eur. Investícia do chirurgického pavilónu, ktorá pozostáva z rekonštrukcie a prístavby, je zatiaľ najväčšou investíciou v histórii tejto nemocnice. A okrem toho, že vytvára pekné, komfortné, hygienické priestory pre pacientov a pre našich zamestnancov, významne rozširuje aj kapacitu nemocnice ako v lôžkovej časti, tak aj v operačnej kapacite. Takže veríme, že keď sa nám podarí spustiť ju v plnom profile, tak bude pre Zvolenčanov veľkým prínosom.